Legenda medzi legendami. To je Subaru Impreza z gloriolovou víťaza zo svetových rally tratí. Nový dizajn Imprezy po prechode zo sedanu na hatchback sme už strávili. Teraz prekonáva automobilka ďalší míľnik v slávnej histórii tohoto modelu. Subaristi sú inak osobitá kasta. Ak aj nemajú v rukách Miss Auto, určite je neprehľadnutelné, s osobitým šarmom, skvelou kondíciou vytrénovaného športovca, po technickej stránke japonsky precízne. Ešte predtým, ako Vladimír Mivkovič s novou Imprezou zaparkuje na budúci týždeň na jarnom autosalóne v bratislavskej Inchebe od 21. to je novinársky deň, do nedele 26. apríla, predstaví novinku v pravidelnej rozhlasovej rubrike. Autosalón Zákruty. Poradí ako tretí model a kultový náš model dostala aj Impreza motor Subaru Boxer Diesel. Je to samozrejme boxer motor, čo je vlastne aj špecialita Subaru. Horizontálny boxer, protibežné piesty, kde je napríklad možné vypustiť vyvažovacie hriadele. Výkon tohto motora je 150 koní, krúťací moment 350 Nm, ktorý dosahuje už pri 1800 otáčkach. V neposlednom rade by som spomenul spotrebu, ktorá je výrobcom predpisovaná v hodnote 5,8 litra na 100 km. Takisto používa Subaru Boxer Diesel v modeli Impreza uzavretý filter pevných častíc, čo významnou mierou prispieva k zníženiu emisí sadzí. Pre zaujímavosť, moderný vznetový motor s obsahom 2 litrov vyprodukuje po najazdení 100 000 km 4 kg sadzí. Pri použití uzavretého filtra pevných častíc sa toto množstvo